Sme žiaci, ktorým záleží na prírode nielen slovom, ale aj skutkami. Tak ako pravým rytierom. Rytierisko pochádza z vysokých Tatier a je chrabrý a zodpovedný. Snaží sa uchrániť krásu prírody pre ďalšie generácie. Preto sme sa rozhodli stať sa rytiermi ako on. Jeden za všetkých, Všetci za krásne Slovensko! Sme tatranskí rytieri. Risko nás naučil, čo je Ekológia! skúma vzťahy medzi životným prostredím a rastlinami aj živočíchmi, ktoré v nej žijú. musíme sa snažiť nielen správne myslieť a cítiť, ale hlavne správať sa zodpovedne k prírode. Preto je našim poslaním Chrániť prírodu! Žiť s ňou v harmónii A ona sa nám za to odvďačí. životné prostredie je Jeden veľký domov! Preto je našou povinnosťou chrániť ho a zveľaďovať. Spoločne sa nám to podarí! Ako chrániť prostredie, v ktorom žijeme? Šetrím energiu! Nesvietime zbytočne v izbách, v ktorých sa nenachádzame. Používame spotrebiče, ktoré šetria energiu. Po nabití batérie vynechávame nabíjačky v zástrčke. Správne a efektívne vetráme. Kúrime efektívne. Pri varení používame pokrývku. Šetrím vodu! Neumývame si zuby pri tečúcej vode. radšej sa sprchujeme, ako kúpeme v vani. Neumývame riad pod tečúcou vodou. Ak je to možné, používame umývačku riadu. Používame práčku, ktorá šetrí vodu. Pri používaní WC používame šetrné splachovanie. Zbierame dažďovú vodu, ktorú potom použijeme na polievanie. Separujem odpad! S prírodou si kamarát. Odpad triediš veľmi rád. Do nádoby modrej letí každý papier vyvedeme. Žltú všetci potešíme, Keď tam plasty odhodíme. Aj zelenú naplníme, sklené fľaše potriedime. Separovať vieme všetci, pre nás sú to známe veci. bioodpad triedíme, kompostéry plníme. Zberný dvor vždy navštívime, zbytočnosti zanesieme. Keď si smeti vytriedíme, prírodu si uchránime. Produkujeme menej odpadu. Nekupujeme zbytočné veci, ktoré potom aj tak vyhodíme. Pri nákupe máme vlastnú tašku. Nakupujeme čo najmenej tovaru v plastových obaloch. Jazdím na bicykli. Chodím pešo. Ak je to možné, rodičia ma do školy nevozia autom.
prírode. V prírode nechávame všetko v pôvodnom stave. Zásadne po sebe nikde nezanechávame odpadky. Naopak, pokúsime sa odpadky pozbierať po nedisciplinovaných návštevníkoch. Oheň zakladáme len na miestach, kde je to povolené. Ale vždy máme na pamäti, že hrozí nebezpečenstvo požiaru. V chránených územiach sa pohybujeme len po vyznačených chodníkoch. V prírode sa nesprávame hlučne. Umožní nám to počuť hlasy prírody aj obyvateľov. Keď sa neponáhľame, vidíme viac. Rastliny zbytočne neničíme a živočíchy neosmrcujeme. Ohrozené a chránené druhy pozorujeme alebo fotografujeme. Spartáci sme len, milujeme našu zem! Máme múdru zásadu čistiť, chrániť prírodu! Príroda je nádherná, Musíš si ju vážiť. Aby si v nej mohol vždy pekné chvíle zažiť. Všetky knihy zožhnú, ale kniha prírody má každý rok nové, nádherné vydanie. Kto prírodu opravdivo miluje, nachádza všade krásu. nechajme v prírode únavu, Ale nie harakotie. Príroda je veľmi účinný, upokojujúci prostriedok. Niektorí ľudia by v prírode najviac pomohli tým, keby sa jej vyhli. Príroda je jediná kniha, ktorá na všetkých stránkach ponúka zaujímavý obsah.